Dnešná spoločnosť sa skladá z celého radu inštitúcií. Od politických inštitúcií, cez súdne inštitúcie, náboženské inštitúcie až po inštitúcie spoločenských tried, rodinných hodnôt a profesijných špecializácií. Je zrejmé, že tieto tradičné štruktúry výrazne vplývajú na to, akým spôsobom si utvárame naše poznanie a názory. Avšak zo všetkých tradičných štruktúr, do ktorých sa rodíme, ktoré nás riadia a ktorým podliehame, ani jeden systém nie je natoľko považovaný za samozrejmosť a zároveň tak nepochopený ako monetárny systém. Tradičný inštitút peňazí je jeden z najmenej skúmaných fenoménov spoločnosti, čím sa stáva takmer rovnako nedotknuteľným ako náboženstvo. Akým spôsobom vznikajú peniaze? Kto a ako riadi peňažný systém? Aký skutočný dopad majú peniaze na spoločnosť? Týmto otázkam väčšina populácie nevenuje žiadnu pozornosť. Vo svete, v ktorom 1% ľudí vlastní 40% bohatstva na Zemi. Vo svete, kde každý deň zomrie 34 000 detí v dôsledku chudoby a liečiteľných chorôb. A v ktorom viac ako 50% populácie žije z menej ako $2 na deň. Je jedna vec jasná. Niečo tu nie je v poriadku. A či si to uvedomujeme alebo nie, životodárnou tekutinou všetkých našich tradičných inštitúcií a tým aj celej spoločnosti sú peniaze. Je preto nesmierne dôležité pochopiť princíp fungovania peňazí, ak chceme pochopiť, prečo sú naše životy také, aké sú. Žiaľ, ekonomika je často prezentovaná mätúcim a nudným spôsobom. Nekonečný prúd finančných výrazov spolu so zastrašujúcou matematikou rýchlo odradí ľudí od toho, aby sa ju snažili pochopiť. Faktom však je, že zložitosť spájaná s finančným systémom je iba maska, ktorej úlohou je zakryť jeden zo spoločensky najviac paralyzujúcich systémov, aký kedy ľudstvo prežilo. Centrálna banka Spojených štátov amerických pred viacerými rokmi vydala dokument s názvom Moderná mechanika peňazí. Táto publikácia detálne popisuje proces tvorby peňazí, ktorý využíva americká centrálna banka, rovnako ako aj sieť celosvetových komerčných bank, ktoré podporuje. Na úvodnej strane dokument stanovuje svoj cieľ. Účelom tejto publikácie je popísať základné princípy tvorby peňazí v bankovom systéme čiastkových finančných rezerv. Nasleduje popis tohto procesu prostredníctvom bankárskej terminológie. Zhrnúť sa to dá asi takto. Vláda Spojených štátov sa rozhodne, že potrebuje nejaké peniaze. Zavolá centrálnej banke a požiada, povedzme, o $10 miliard. Banka odpovie: samozrejme, kúpime od vás v rovnakej hodnote vládne dlhopisy. Vláda si následne vezme nejaký papier, vytlačí naň nejaké oficiálne vyzerajúce prvky a toto nazve vládne dlhopisy. Na ne potom napíše nejaké hodnoty v celkovej sume $10 miliard a pošle ich centrálnej banke. Centrálna banka potom sama vyprodukuje niekoľko podobných kusov papiera. Tieto nazve bankovky centrálnej banky, taktiež v hodnote $10 miliard. Centrálna banka tieto bankovky následne vymení za vládne dlhopisy. Po uskutočnení výmeny vezme vláda bankovky centrálnej banky v hodnote $10 miliard a uloží ich na bankový účet. V tejto chvíli sa papierové bankovky stanú legálnym platidlom a množstvo peňazí v obehu Spojených štátov sa zvýši o $10 miliárd. Voilà, práve sa vytvorilo nových $10 miliárd amerických dolárov. Tento príklad je samozrejme iba zovšeobecnenie. Táto transakcia by v praxi prebehla totiž digitálne, bez použitia akéhokoľvek papiera. V skutočnosti existujú z celkového množstva peňazí v Spojených štátoch v hotovosti iba 3%. Zvyšných 97% existuje prakticky iba v počítačoch. Štátne dlhopisy sú vo svojej podstate nástrojmi zadlžovania. Keď centrálna banka kúpi tieto dlhopisy pomocou peňazí, ktoré vlastne vytvorí z ničoho, vláda sa týmito dlhopismi zaväzuje, že splatí centrálnej banke dlh. Inými slovami, peniaze boli vytvorené z dlhu. Tento zarážajúci paradox vzniku peňazí alebo hodnôt z dlhu alebo záväzku bude jasnejší v ďalšom priebehu tohto príkladu. Výmena sa teda uskutočnila a $10 miliárd sa nachádza na účte v komerčnej banke. Teraz to začína byť zaujímavé.
Na základe fungovania systému čiastkových finančných rezerv sa uložených 10 miliard stáva depozitom banky, rovnako ako iné vklady. A podľa pravidiel čiastkových rezerv, ktoré sú uvedené v publikácii Moderná mechanika peňazí, banka musí disponovať určitou finančnou rezervou, ktorá zodpovedá predpísanému percentu prijatých vkladov. Krátko na to je predpísaná hodnota upresnená. Podľa súčasných nariadení je požadovaná výška rezervy 10%. To znamená, že pri vklade 10 miliard dolárov je banka nútená ponechať si 1 miliardu ako rezervu a zvyšných 9 miliard sa považuje za tzv. Zvyškovú rezervu, ktorá môže slúžiť ako základ pre nové pôžičky. Logicky by sa dalo predpokladať, že spomenutých 9 miliard bude pochádzať z pôvodného 10 miliardového vkladu. Pravda je však iná. V skutočnosti sa tých 9 miliard dolárov jednoducho vytvorí z ničoho, ešte navyše k existujúcemu 10 miliardovému vkladu. Týmto spôsobom sa zvyšuje množstvo peňazí v obehu. A ako sa píše v modernej mechanike peňazí, samozrejme, že banky v skutočnosti z uložených vkladov pôžičky nevyplácajú. Ak by to robili, nevytvárali by sa žiadne ďalšie peniaze. Pri vytvorení novej pôžičky banky prijímajú zmenky, teda zmluvy o pôžičke, výmenou za úvery, teda peniaze, a na oplátku pripíšu príslušnú sumu na dlžníkov účet. Inými slovami, spomenutých 9 miliard je možné vytvoriť len tak zo vzduchu, jednoducho preto, že je po takejto pôžičke dopyt a existuje 10 miliardový depozit potrebný pre splnenie rezervného záväzku. Povedzme, že niekto príde do tejto banky a požičia si novovytvorených 9 miliard dolárov. Dotyčný si s najväčšou pravdepodobnosťou tieto peniaze uloží na svoj vlastný účet v banke. Proces sa potom znovu opakuje. Vklad sa stáva rezervou banky. 10% sa odloží nabok a 90% z 9 miliard, čiže 8,1 miliard, je teraz dostupných ako novovytvorené peniaze, ktoré sa môžu znovu využiť na poskytovanie nových pôžičiek. A týchto 8,1 miliard sa môže samozrejme znovu vypožičať a znovu vložiť, čím vznikne 7,2 miliard, potom 6,5 miliard, potom 5,9 miliard a tak ďalej. Tento cyklus vytvárania peňazí môže pokračovať teoreticky až do nekonečna. V priemere sa týmto spôsobom môže vytvoriť ďalších 90 miliard dolárov na základe pôvodných 10 miliard. Money jitters. Ask the obliging Bank of America for a jar of soothing instant money, M-O-N-E-Y, in the form of a convenient personal loan. Teraz, keď chápeme, akým spôsobom sú vytvárané peniaze v bankovom systéme čiastkových rezerv, môže nám napadnúť logická otázka. Čo vlastne dáva týmto novovytvoreným peniazom hodnotu? Odpoveď znie: peniaze, ktoré už existujú. Nové peniaze vlastne odoberú z hodnoty už existujúcich peňazí v obehu. Celkové množstvo peňazí totiž rastie bez ohľadu na dopyt po tovaroch a službách. A ako ponuka s dopytom nachádzajú rovnováhu, ceny rastú a znižujú hodnotu existujúcich dolárov. Tento jav je všeobecne označovaný ako inflácia. A inflácia je v podstate skrytá daň, ktorú zaplatí verejnosť. What is the advice that you generally get? And that is inflate the currency. They don't say debase the currency. They don't say devalue the currency. They don't say cheat the people who are saved. They say lower the interest rates. The real deception is when we distort the value of money. When we create money out of thin air, we have no savings, yet there's so-called capital. So my question boils down to this. How in the world can we expect to solve the problems of inflation, that is, the increase in the supply of money, with more inflation? Samozrejme, že sa to nedá. Systém nafúkovania peňazí cez čiastkové rezervy je vo svojej podstate inflačný. Zvyšovanie množstva peňazí v obehu bez zodpovedajúceho nárastu tovarov a služieb v ekonomike vždy spôsobí devalváciu meny. Stačí sa pozrieť na krivky grafu znázorňujúce množstvo peňazí v obehu v porovnaní s historickou hodnotou dolára. Inverzný vzťah medzi nimi je zrejmý na prvý pohľad. Na vyrovnanie hodnoty $1 z roku 1913 potrebujete $21,6 v roku 2007. To je 96% strata hodnoty od roku, v ktorom vznikla centrálna banka. Ak sa vám táto realita vrodenej a nekonečnej inflácie zdá byť absurdná a ekonomicky samozničujúca, tak vedzte, že absurdita je len zdržanlivé vyjadrenie toho, ako náš finančný systém v skutočnosti funguje.
Peniaze v našom finančnom systéme sú dlhy. A dlhy sú peniaze. Toto je graf celkového množstva peňazí v obehu v USA od roku 1950 do roku 2006. A tu je graf štátneho dlhu Spojených štátov v rovnakom období. Aké prekvapenie, že trend v oboch grafoch je v podstate rovnaký. Čím viac peňazí existuje, tým vyšší je dlh. A čím vyšší je dlh, tým existuje viac peňazí. Inými slovami, každý dolár vo vašej peňaženke je niekto dlžný niekomu. Totiž jediný spôsob, akým môžu peniaze vzniknúť, je z pôžičiek. A preto, ak by každý človek v krajine splatil všetky svoje dlhy vrátane vlády, obehu by neostal ani len jeden jediný dolár. Štátny dlh Spojených štátov bol naposledy úplne splatený v roku 1835, potom ako prezident Andrew Jackson zrušil centrálnu banku, ktorá bola predchodcom terajšej centrálnej banky. Jacksonová celá politická agenda sa v podstate točila okolo tohto jedného záväzku – zrušiť centrálnu banku. Vyhlásil, obrovské snahy, ktoré terajšia banka vyvinula, aby získala moc nad vládou, sú len predtuchou toho, čo by čakalo ľudí, ak by na základe klamstiev dovolili pokračovanie existencie tejto alebo založenie podobnej inštitúcie. Jeho varovanie sa však minulo účinku a medzinárodní bankári v roku 1913 uspeli a založili ďalšiu centrálnu banku USA, nazývanú Federal Reserve. Pokiaľ bude táto inštitúcia existovať, nekonečný dlh je zaručený. Doteraz sme hovorili o skutočnosti, že peniaze sú vytvárané z dlhov cez pôžičky. Tieto pôžičky sa vydávajú na základe bankových rezerv a rezervy pochádzajú z vkladov. Pomocou systému čiastkových rezerv je možné vytvoriť na základe každého vkladu 9-krát väčšie množstvo nových peňazí. To znehodnocuje už existujúce peniaze v obehu a má za následok zvyšovanie cien. A keďže sú všetky tieto peniaze vytvárané z dlhov a náhodne kolujú v obehu vďaka obchodu, ľudia si prestávajú byť vedomí svojho pôvodného dlhu a nastáva nerovnováha, ktorej sú ľudia nútení súperiť o prácu, aby získali dostatok peňazí z obehu na pokrytie svojich životných nákladov. A aj napriek tomu, aký absurdný sa tento na hlavu postavený systém zdá byť, stále je tu jedna vec, ktorú sme z rovnice vynechali. A je to práve táto vec, ktorá odhaľuje skutočne podvodnú povahu celého systému. Využívanie úroku. Keď si vláda požičia peniaze od centrálnej banky, alebo keď si človek požičia peniaze od komerčnej banky, takmer vždy je treba pôžičku splatiť s vysokým úrokom. Inými slovami, takmer každý existujúci dolár sa musí vrátiť banke aj spolu s úrokom. Ale ak sú všetky peniaze požičané z centrálnej banky a nafúknuté komerčnými bankami prostredníctvom pôžičiek, tak to, čo treba vrátiť, sú vlastne všetky peniaze v obehu. Kde sa ale potom majú vziať peniaze na splatenie všetkých úrokov? Nikde. Tieto peniaze neexistujú. Dôsledky tejto skutočnosti sú zarážajúce. Množstvo peňazí, ktoré ľudia dlhujú bankám, bude vždy väčšie ako celkové množstvo peňazí, ktoré sa nachádza momentálne v obehu. Preto je v ekonomike neustále prítomná inflácia. Vždy sú treba nové peniaze na zaplátanie nekonečného deficitu, ktorý je vstavaný do systému a spôsobený potrebou splatiť úroky. Tiež to znamená, že nedostatok a bankroty sú doslova matematicky zabudované do systému a v spoločnosti budú vždy existovať chudáci, ktorým zostane v rukách čierny Peter. Analógiou je stoličkový tanec. Ako náhle prestane hrať hudba, niekto musí vypadnúť. A práve o to ide. Tento proces neustále presúva skutočné bohatstvo od jednotlivcov do rúk bank. Pretože ak nie ste schopní splatiť svoju hypotéku, zhabú vám majetok. Toto je obzvlášť poborujúce, ak si uvedomíte, že sa tomu nielenže vďaka systému čiastkových rezerv nedá vyhnúť, ale predovšetkým, že peniaze, ktoré vám banka požičala, z právneho hľadiska nikdy neexistovali. V roku 1969 sa riešil v americkom štáte Minnesota súdny prípad s mužom menom Jerome Daly, ktorý viedol súdny spor s bankou za zhabanie svojho domu kúpeného na hypotéku, na ktorý mu daná banka poskytla pôžičku. Argumentoval, že hypotekárna zmluva zaväzujúca obe strany, jeho a banku, vyžadovala, aby obe strany predložili na výmenu legitímnu formu majetku. V právnom jazyku sa to nazýva protihodnota.
Pán Daly súdu vysvetlil, že peniaze v skutočnosti neboli majetkom banky, ale boli vytvorené z ničoho v momente, keď prišlo k podpisu zmluvy. Nezabudnime na to, čo o pôžičkách hovorí moderná mechanika peňazí. Pri vytvorení novej pôžičky banky prijímajú zmenky, teda zmluvy o pôžičke, výmenou za úvery, teda peniaze. Výšky rezerv zostávajú pôžičkami nezmenené. Uložené vklady ale predstavujú nový prírastok k celkovej výške depozít bankového systému. Inými slovami, peniaze nepochádzajú z existujúcich vkladov v bankách alebo ich majetku. Banka ich jednoducho vytvorí, bez toho, aby do toho dala niečo svoje, s výnimkou teoretického záväzku na papieri. V pokračujúcom súdnom spore pána Dalyho zaujal stanovisko prezident banky pán Morgan. Sudca si na to vo svojom osobnom memorande spomína následovne. Prezident banky priznal, že v spolupráci s Centrálnou bankou Spojených štátov vytvoril peniaze na úver vo svojom účtovníctve. Peniaze a úver vznikli až vtedy, keď ich v banke vytvorili. Pán Morgan priznal, že neexistoval žiaden zákon ani iný právny predpis, ktorý by ho na niečo také oprávňoval. Na uzavretie hypotekárnej zmluvy musí existovať právna protihodnota. Porota rozhodla, že žiadna právna protihodnota neexistovala a ja s tým súhlasím. Poeticky ešte dodal: iba Boh môže vytvoriť hodnotu z ničoho. Na základe tohto zistenia súd zamietol zhabanie Dalyho domu bankou a dom zostal v jeho vlastníctve. Záver vyplývajúci z tohto súdneho rozhodnutia je nesmierne významný. Vždy, keď si požičiate peniaze z banky, či už vo forme hypotéky alebo kreditných úverov, peniaze, ktoré dostanete, sú nielenže fiktívne, ale predovšetkým predstavujú nelegálnu formu protihodnoty, čím sa váš záväzok splatiť peniaze naspäť stáva neplatným. Banka totiž dané peniaze vôbec nikdy nevlastnila. Podobné právne uvedomenia, situácie a súdne rozhodnutia sa žiaľ potláčajú a ignorujú a hra neustáleho presunu bohatstva od ľudí do bank pokračuje spolu s nekonečným dlhom. To nás privádza k najpodstatnejšej otázke. Prečo? Počas americkej občianskej vojny prezident Lincoln obišiel vysoko úročené pôžičky, ktoré ponúkali európske banky, a rozhodol sa urobiť to, čo svojho času podporovali aj otcovia, zakladatelia Spojených štátov amerických. Išlo o vytvorenie nezávislej meny, nezaťaženej dlhom. Volala sa Greenback. Krátko po tom kroku začal v kruhoch súkromného bankovníctva Spojených štátov a Veľkej Británie kolovať interný dokument, v ktorom sa hovorilo: pri otroctve ide o vlastnenie práce a nesie so sebou starostlivosť o robotníkov. Európsky plán je ale o tom, že kapitál by mal kontrolovať prácu prostredníctvom platov. Toto možno dosiahnuť kontrolou peňazí. Zmenou Greenback to ale fungovať nebude, pretože ju nebudeme mať pod kontrolou. Systém čiastkových rezerv z dielne Centrálnej banky USA, ktorý sa rozšíril do prevažnej väčšiny bank sveta, je fakticky systém moderného otroctva. Porozmýšľajte nad tým. Peniaze sú vytvárané z dlhov. A čo robia ľudia, keď sú zadlžení? Hľadajú zamestnanie, aby ich mohli splatiť. Ak ale peniaze môžu byť vytvárané iba cez pôžičky, čiže znovu ako dlh, ako možno spoločnosť vôbec niekedy oslobodiť od dlhov? Nemožno. A práve o to ide. Všade prítomný strach, že prídeme o majetok, a naháňanie sa, aby sme udržali krok s neustálou infláciou a dlhmi zabudovanými do systému, spolu so systémovým nedostatkom peňazí v obehu, ktorý vzniká vďaka úrokom, ktoré nemôžu byť nikdy splatené. Toto všetko drží dnešných ľudí, otrokov, čakajúcich na výplatu pekne v jednom rade. Naskakujú na kolotoč a behajú dookola ako škrečkovia spolu s miliónmi ďalších. V skutočnosti poháňajú impérium, z ktorého má užitok len elita na samom vrchu pyramídy. Pretože položte si otázku, pre koho v skutočnosti pracujete? Pre banky. Peniaze sú vytvárané v bankách a rovnako v nich aj končia. Oni sú skutočnými pánmi spolu s korporáciami a vládami, ktoré podporujú. Pri fyzickom otrokárstve treba ľudí ubytovať a krmiť. Pri ekonomickom otrokárstve sa ľudia musia ubytovať a krmiť sami. Je to jeden z najgeniálnejších podvodov, aké kedy uzreli svetlo sveta, a vo svojej podstate neviditeľná vojna proti ľuďom. Dlh je zbraňou na dobývanie a zotročovanie spoločnosti a úroky sú jeho hlavné strelivo. A keďže väčšina ľudí na svete nemá ani potuchy o tejto skutočnosti, banky spolu s vládami a korporáciami pokračujú v zdokonaľovaní svojich taktík ekonomickej vojny. Zakladajú nové mocenské centrá, ako napríklad Svetovú banku a Medzinárodný menový fond, a zároveň vynašli nový typ vojaka. Volá sa ekonomický nájomný vrah.